Vedenie mesta zastúpené primátorom Laslo Štubendekom a viceprimátorom Imre Knýršom pozdravilo vo veľkej sále dôstojníckeho pavilónu manželské páry oslavujúce svoje 50. či 60. jubileum. Oslávencov potešil pekným programom Jozef Kováč so svojím orchestrom. Podľa primátora Laslo Štubendeka dnešná moderná doba a dnešný moderný duch má iný pohľad na svet ako kedysi, veď pre mnohých manželstvo a manželská vernosť už nie je takou hodnotou ako predtým. Ak zväzok muža a ženy vydrží niekoľko rokov, tak je to priam zázrak. Vy ste dobrým príkladom, hodným nasledovania. Za týchto veľa, veľa pekných, spoločne strávených rokov buďte vďační Pánu Bohu, sami sebe navzájom a vašim rodinám, uviedol primátor Komárna Laslo Štubendek.